Ideme sa pozrieť na to, čo nám dneska navaril Roman za videjko. Pretože nám posiela videjko od nášho dvorného emotéta, a.k.a. Fera uličného, a.k.a. Outlaw Eagle, ktorý urobil videjko. Aj influenceri sú ľudia. No jo, to je ten Speed v Norsku, no. Nie, toto není scéna z hororu, ale práve ste videli, ako horda ľudí uniesla a útočila na jedného influencera. Influencer, o ktorom hovorím, je iShowSpeed, ktorý získal milióny sledovateľov kvôli jeho prehnaným reakciám. Ben, do you support Black Lives Matter? yes. Do you support LGBTQ? Akože, hoši, jak vnímate Speeda? Hoši, blázen, hej? Poho, ale debil, okej. I show meet, oh god, nie. Ja som tiež tak ako nalomený, ako ja na jednu stranu cením, že čo robí s tým contentom, vieš? Že fakt ako tá jeho crazy personality, čo samozrejme je svojím spôsobom nejako ako nutená, alebo jak to povedať, alebo skôr, že taký určite nie je IRL, je proste šialená. Ale zase pokiaľ tomu nikomu vyslovene neublíži, teda až ten kryptoscam, do ktorého sa namočil, bol trošku taký hociaký, ale takto on je proste decko a chcel iba zarobiť zo spolupráce asi. Tak ako ja to berem, že ako zábava, ale na druhú stranu ako neberem ho ako niekoho, ktorému by možno trebalo vzhliadať, alebo čo, vieš čo myslím? Som 50-50, že? 50-50. Zabaví ma, keď vidím niečo vtipné od neho, ale neberem to tak, že diga kamodla, vieš, zábava, ale za jakou cenu? No však to si pozrieme práve teraz. Prirodzene táto persona priťahuje určité publikum a to sú prevažne malé deti alebo tínedžeri. Jeden zo Speedových obsahov sú IRL streamy, kde navštívi nejakú krajinu a chodí po meste, skúša rôzne jedlo a chodí na rôzne akcie. A tým, že je verejne známa osobnosť s neskutočnými číslami, tak je bežné, že ľudia sledujú stream, aby zistili, kde presne je a dojdú za ním. Akože kámo, hovorím, ja to cením a viem sa na tom zabaviť, ale keď malé decko začne robiť toto, lebo to urobil Speed a nechápe, čo to znamená. Ale to sa prehrotilo 3. júla 2024, keď robil IRL stream v Norsku. Všetko začína normálne, tak ako vždy. We are here in Norway! Ale 20 sekúnd potom, čo Speed vystúpil z auta, Let me enjoy Norway! Crazy, nie? Že jak má po celom svete ten influence, to je naozaj insane shit. Čak on má teraz už nejakých 20 mega, nie? Alebo koľko? A keď si myslel, že toto je zle, bude to len horšie. Speed išiel do obchodu kúpiť si pár norských suvenírov, slečna ho navigovala na druhé poschodie. No, this is bad, bro. What the fuck? Teraz ako hoši, poďme sa hádať. Môže za to, akým štýlom prezentuje svoj content, alebo za to môže výchova rodičov, alebo vlastne čo za to môže davová psychóza, čo za to môže za to, čo sa ide stať. Lebo ako z každého rožku trošku, ale ja si neviem predstaviť, že by sa mu to stalo, že v Bratislave, hej? Alebo v Prahe. Že by takto po ňom ľudia, vieš, tak toho skautili. Neviem si to predstaviť. Kámo, to je crazy. What the fuck? Reálne, keby namiesto reálneho audia použijem Call of Duty Zombies efekty, je to úplne to isté. Je, kámo, je. Ani na chvíľku ich nenapadne, že ja kúpiť. Ani na chvíľu. Vieš, keby už som tam, že mám tu psychózu toho, že Speed, to už v živote neuvidím na život. Tak keby už vidím toto, že sa deje, že tu na SBS-kari straglujú a ľudia búchajú na výklady, tak už na to jebem, kámo. Že hej, to už asi je ako stále sme ľudia, vieš. Nemajú hollywoodske hviezdy v obchodoch. V poslednej dobe sa aspoň nič také nevidel, chápeš? Speed bol uväznený v obchode. Get your ass out of there! Možno delay na streamy bolo dobre dať, nie? Hoši. On asi nemá delay na streame, ja verím tomu, že on keby využíva to, že je v real time, no. Jak si tam zapnú tie selfie foťaky a cvak. Čo tie ale sú to deti, čo im povieš. Pozrieš na tie deti, to sek bez duše, mozog úplne spražený a nevie čo. Iba rýchlo fotka, rýchlo video, rýchlo niečo na TikTok nech dám. To je strašné, kámo. Stop! Calm down! Stop it, calm down! Pozri sa, nič. Smeje sa, more, jakej to a sranda jak dement. Stop it, calm down! The police said they're not gonna help me until I end my stream. So... Čo ti je? Že nezasiahnu, kým ide stream. Tak to je úlet. They want me to end my stream, but that won't... What they don't understand, that won't change nothing. They're already... A ako kvôli čomu? Nedáva to zmysel. To akože keď niekto je na nejakom vysielaní živom a zavoláš si tam políciu, tak ti nepomôžu? To čo je? Akože podľa mňa pomerne logická odpoveď, lebo kým to nevypne, tak to bude živiť majoritu tých ľudí. Akože dá sa ako aj takto argumentovať, ale tak predstav si, že to není jeho stream.
Že on sa proste objaví na nejakom inom livestreame a potom čo? Chápeš, že tam vznikne davová psychóza, tak to už mu dojdu pomôcť, keď to streamuje niekto iný. What is y'all doing? Kámo, povedal by si, že všade možne na svete sa ti toto môže stať, ale zrovna v Norsku, čo máme tak zakotvené v hlave, ako že tam žijú sofistikovaní ľudia, spokojní, veľké výplaty, vieš? Nikdy odtiaľ nepočuješ nič nejak ultra extra zle, aspoň v poslednej dobe. Diga, toto sa tam stane. Zo všetkých krajín, kde on bol, sa to stane tu. Ako nastúpil... V streame Speed povedal, že už sa nikdy do Norska nevráti. Osobně vůbec nevyboju Speeda ani jeho content. Za mě je to užvaný vůl, i když je to jenom jeho persona, ale nitky bych mu nepřál to, co se mu stalo. Určite. Je to strašné. Je to hrúza, des, díky Venom za tú stovku. Jo, ja som mal tiež takéto stalkingy, mňa sledovali decka domov. Keď chodíme nakúpiť, tak je to miernejšie v poslednej dobe, lebo úplne, že tie najmenšie decka, ty už si našli iných youtuberov, ja ich nezaujímam, lebo proste nenadávam do mikrofónu a tak ďalej. Ale proste zažil som svoje tieto sračky. Moja prvá reakcia je Diablo Advokát, že proste vidia niekoho, koho radi kúkajú na internete, tak sú z toho mimo. Chcú tú fotku, alebo chcú vedieť niečo o mne nové, alebo využijú situáciu, v ktorej sa neobjavia každý deň. Rozumiem tomu, ale príde mi to také, že kde zlyhala tá ich výchova, keď to nevedia cudziemu človeku normálne dojsť ho pozdraviť a povedať mu pár slov ako človek a ne jak opica ho natáňaša natáčať, fotiť si ho, chodiť za ním, kde býva a tak ďalej. Neviem, či to bolo real či nie, ale vlasy Speeda sa predávali na eBay, čo mu vytrhli cestou do auta a dodatok k tomu handpicked. Keď toto uvidia neodhalení youtuberi, tak už sa neodhalia vôbec, no jasné. Ja ako napríklad, toto je jedna vec, čo si Bižanovi celkom závidím, že keby je zahalený. Alebo gamerovi, že vlastne nikto nevie, kto to je. To občas ako má momenty, kedy to závidím. Sú aj pekné momenty, hej, keď napríklad, ja neviem, ťa spoznajú niekde v obchode, v podniku alebo niečo a máš z toho nejaký benefit, niečo free alebo čokoľvek, to je príjemné. Ale zase, keď by sa mi mali deť takéto veci, tak to by som sa na to asi ťažko vysral. Či sa mi niečo také stalo? No, ako skôr predtým, keď som mal taký ten najväčší hype tých memok a proste sa hrali Minecrafty a toto, že tam boli tie najmenšie decká, tak som mával. A ešte predtým, keď ešte s Danou sme zvykli točiť a takto, tak to som mával, že ma fakt sledovali decká domov. Normálne išli so mnou v MHDčke, ja som vtedy ešte do školy chodil a chodil som MHDčkou domov, tak normálne decká mi nastúpili do MHDčky a proste išli so mnou až domov. A ja som býval proste v Rusovciach, vieš, že úplne z mesta a oni so mnou do tej išli, aby vedeli, kde bývam. To ako bol veľký úlet, no. Ale dneska už to je fakt menej, lebo akoby už podľa mňa ten môj obsah není úplne, že najviac pre tie najmenšie decka. Ako jasne verím tomu, že to stále decka nejaké kúkajú, hlavne hry, vieš, a toto. Ale není to také, keď proste máš tých detských youtuberov. A hlavne mám pocit, že už dneska je v CZSK tak veľa youtuberov, že keď už dneska vidí, alebo všeobecne ako keby influencerov, že keď už to dneska vidí to decko na ulici, už z toho není tak mimo ako kedysi, vieš. Ja som ti pred nejakou dobu videl, stál som na druhej strane križovatky, reálne, když som fotku chtěl, tak mne nenapadlo na tebe zahřvat přes celú cestu, proste WTF. No to je vec, čo sa mi deje, ktorú neznášam, že po mne decka proste kričia. To je pre mňa úplne že najhoršie. Ja nemám nič proti tomu, jak povedal Fero, že keď dojde niekto, Ježiš, čau Dušan, rád kúkam, dáme fotku, super, dáme fotku, ale už len to, že po mne niekto kričí, mne na verejnosti proste nerobí dobre. A ty keby mám zažiť, že toto, kamaráde, ja neviem, ja by som sa zosypal možno aj. Si zober, že Čavo má rozjebanú nohu, že ho to bolí. Musia ho zobrať do nemocnice a jemu počas tejto dvojmetrovej cesty do auta ľudia chytajú tú bolavú nohu, trhajú mu vlasy a ešte sa smejú a točia si to, však to je extrém. Pozri sa, typek ani na chvíľku nemá v hlave napísané, že kámo, možno to je moc už. Oni môžu vidieť ten stream, čo sa deje vnútri, oni mohli toto vidieť, že má nohu v p*** a že musí ísť do nemocnice, chápeš? Ani na chvíľu im to nenapadlo, to je strašidelné, jak dementka. Ja som tak rád, že robím videjka v CZSK. Tuto je proste malinký piesoček a tu si môžem vibovať a chillovať a nikoho to nezaujíma. To je dosť dobré. Akože ja to vravím už ako dlhšie, že mne príde, že sociálne siete v poslednej dobe urobili z ľudí to, že prestávajú byť ľuďmi. Že keby strácajú pojem o sociálnej interakcii. Čo znamená, že na verejnosti sa chovajú viac ako sa chovajú online. Vieš čo myslím? Že vôbec nevedia switchnúť to svoje správanie, aké majú online, to tak, ako by sa mali správať na verejnosti. Vôbec nemajú sociálne zábrany. Proste sú preč
lebo trávia toľko času na sociálnych sieťach, že vlastne je keby si nepripomínajú tie sociálne zábrany, čo sú na verejnosti. A potom to vyzerá takto. Vieš. Rozumieš, že ako tak má vypnúť stream a až vtedy dojdu. To je dobrá sračka, akože. To je dosť dobrá sračka. Môžete sa hádať, koľko chcete so mnou. Možno by to pomohlo, že pár ľudí odíde. Čo ja si skôr myslím, že nie. Však tam si videli, jak sú brain dead. Tam by čakali do rána, keby vylezol von. Proste mali tam nabehnúť. Však čo keby mu fakt šlo, že o život? Imagine, že vtrhnú donútra. Čo ako, kým nevypne stream, tak sa neobjavia, však to je podľa mňa úplná sračka. A keď nechcú byť videní na kamere policajti, tak nech dajú kukly, ne? Však na to sú kuklači, ne? Ja fakt neviem, kamo. Som ja alebo čo? No ja si myslím, že Speed odteraz asi zainvestuje do security, no. Fakt ľudia zabúdajú byť ľudia. Mi príde. Ja viem, že je to ironické, že to hovorím na sociálnej sieti, alebo hovorím to do YouTube videa, alebo do YouTube streamu. Že to je také akoby hore-dole, ale to, že ja používam sociálne siete, neznamená, že sa neviem na ulici chovať, vieš. Na druhú stranu, akú komunitu si vychováš, takovou i máš. Tak ja mám taký skôr pocit, že on keby nemá také tie priame vieš, to je ťažké ako kočírovať si komunitu, ktorá sa skladá z 26 miliónov ľudí, vieš. Severské krajiny majú problém s imigráciou, čo si myslím, že hralo tomuto strašne do kariet. Ja si myslím, že za to, že sa správaš na ulici ako kokot, nemôže migrácia. Za to môže niečo iné, kámo. Ako hádzať to na to, že sú iné rasy alebo iná etnická skupina alebo čokoľvek, tak to je veľmi plitké, no. To je veľmi plitké, hoši. Tam ide o to, že nie sú ľudia proste vychovaní sa správať na verejnosti ako ľudia. Podľa mňa to stráca dosť. Čo je škoda, no. Na imigrantov to fakt zhodiť v tejto situácii nemôžeš ani trochu. No vieš čo, ako podľa niektorých čete môžeš, lebo je to akože vtipné, že vlastne môže za toto, že sú iné rasy. Čo je úplná sračka, ako hoši, do tohto plis rasizmus vám už musí je. Plis do toho, že sa tam chovajú ľudia na ňo jak dementi, keď tam vidíš z každej, iba z tohto screenshotu. Tunak je možné, že na tomto screenshote sú všetky rasy, čo sú na svete a vy že za to môžu imigranti. Nevyzerá, že tunak máš vpredu čisto iba, jak sa hovorí, imigrantov. Jo, tuto máme čáva, tuto máme rovno dvoch čávov, čo si pekne poťahali za vlasky. Pozri sa. Minimálne chceli. Pozri sa. Seriózne, vážne. Hoši moji, hoši. Normálne, to akože to, jak som si prečítal tých pár z vás, čo že hej, že môžu za to imigranti, tak normálne mi je smutno z toho. A hovorte mi, chutný slnečkár, ale vidíš tu, že tu máš, že všetkých ľudí, rôznych etnicít a všetkého toto. A vy zabijete toto. Ja normálne žasnem, ja som z toho. To je vlastne vyriešené, to je hrúza des. A ešte aj keď si zoberieš toto, vieš, že ten Speed ako v podstate malým deckám na tom YouTube, na tých streamoch, ukáže iné krajiny, vieš. Že to dokáže tým deckám keby rozšíriť obzor a vidia toto v Norsku. Ja tomuto nerozumiem. Proste prečo ešte v dnešnej dobe sa rieši rasizmus? Ja tomu fakt nerozumiem, kámo. No jo, ľudia zabúdajú byť ľudia, no. Tak by som to asi utol. Celú túto situáciu. Choďte pozrieť si to férové video, keď tak celé. A proste stay human, jak sa hovorí, jak by povedali v Dying Light 2. Akože najviac podľa mňa Elko z tohto, okrem teda z tých speedových fans, čo tam robili bordel, tak druhé najväčšie Elko v tejto situácii urobili policajti. Možno som kokot a nepoznám nejakú legislatívu alebo právomoci polície, ale podľa mňa ako druhé najväčšie Elko v tomto celom si zobrali policajti, no.